Teším sa veľmi na dnešnú svadbu a máme tu skvelých ľudí, skvelú rodinu, takže dúfam, že to všetko oslavíme spoločne. Marko, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti. Prvýkrát sme sa videli v oblaku cestou z Prahy. Na príjimačky na medicínu. Ale vtedy sme sa jeden k druhému neprihovorili. Pretože Marko rozprával nemecky a som sa mu bala ozvať. A prvýkrát sme sa zoznámili po príjmacích skúškach na lekárskú fakultu. Prvá iskra padla na medicínu. Tam, keď sme vlastne študovali a hlavne ten prvý ročník, tak tam to bolo. Najviac ma zaujala jej energia a jej radosť z života. Je mojou oporou, viem sa na ňoho spoľahnúť v každej jednej situácii a cítim sa pri ňom v bezpečí. Klaudii, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Ste rozhodnutí žiť ako manželia v úprimnej láske a vo vzájomnej úcte po celý život? Áno. Áno. Keď sme videli, ako sa pozeráš na našu dceru, hneď sme vedeli, že si na správnom mieste. Od začiatku sme si ťa obľúbili a pochopili sme, prečo sa náš syn do teba zamiloval. Vážime si ťa takú, aká si. Ste skvelý pár. Myslím si, že obidva vieme, čo chceme do budúcna. Teším sa na ten život spoločný, na tú našu rodinu, ktorú vybudujeme a dúfam, že to bude jeden krásny život.